Všetci chceli o diablovi počuť. Tak ja vám dneska o ňom nebudem hovoriť. Hej? Ale tá téma, ktorú vám dnes chcem ponúknuť a s ktorou sa chcem s vami zdieľať, bude možno podobná ako tá zajtrajšia, ale ja verím, že predsa len iná. A nazval som ju podľa jedného kurzu, ktorý robíme v Centre novej evangelizácie v Beckove. A je to kurz Požehnanie v rodine, ktorý tam vediem spolu so spoločenstvom Lachaj Roy z Hlohovca. Je to taký kurz jednodňový, kde sú nejaké prednášky, zdieľanie, spoločná diskusia, spoločná adorácia, modlitba chvál a nejaké spoločné jedlo samozrejme. A ja by som vám chcel dnes ponúknuť takú skrátenú verziu toho kurzu Požehnanie v rodine v tomto mojom príhovore. Keď počujete to slovo požehnanie, neviem teda vy, predpokladám, ste všetci z tradičných kresťanských rodín vychovaní, hej? Čiže s týmito slovami kresťanskými alebo čírokresťanskými sa iste stretávali ste sa od malička, ale priznám sa, že pre mňa ako pre konvertitu rôzne slova, ktoré kresťania používali, boli neznáme. Hej? Slovo spása. Nevedel som si pod tým nič reálne predstaviť. Požehnanie, čo to je, hej? A tak ďalej, Eucharistia. Slová, ktoré bežne používate, pre mňa naozaj neboli blízke a nevedel som za nimi žiaden obsah. A keby som sa vás teraz pýtal, že čo si teda predstavujete, keď vyslovím to slovo požehnanie, možno jednoslovne, v dvoch slovách, čo by ste si predstavili? Čo sa za tým slovom skrýva? Aký je obsah za tým slovom? Alebo takto. Čo sa udeje, keď dostanem požehnanie od Boha? No dobre, ale ja sa vás pýtam, čo je milosť. Ja som to v živote nepočul, to slovo. Lebo máte pravdu, hej, ale čo to je? Keby som sa vás pýtal, že čo je za tým slovom milosť, čo všetko dostanete, hej? Pokoj v srdci. Ako správne odpovede, hej? Všetko sú to správne odpovede. Ale ja by som sa predsa len na to slovo pozrel troška inak. Aj keď, ako som avizoval na kázni, nie som ja žiadny teológ, takže rátate s tým, že ja somarne môžem hovoriť. Ale teraz by som začal tak troška, ani nie teologicky, ale etymologicky. Čiže čo to slovo vlastne znamená? Svätý Hieronym, ktorý preložil Bibliu v 4. storočí z hebrejčiny do vtedajšej hovorovej reči, tzv. Ľudovej latinčiny, preto ju nazývali vulgáta, tú Bibliu, hej, že vulgárna bežná reč používaná ľudom. A keď on prekladal tie miesta Starého zákona, kde sa o požehnaní hovorilo, tak použil sloveso benedicere po latinsky. Hej. Keď to sloveso rozdelíme na dve časti, pretože ono je z dvoch slov, bene a dicere, tak doslovný preklad je dobre hovoriť. Hovoriť dobré veci, hovoriť dobré slová, hovoriť slová, ktoré by povedal tomu človeku, ktorému ich adresujem, sám Boh. Hovorím druhému človeku slová, ktoré by mu povedal Boh. A teraz je veľmi zaujímavé si to tak porovnať, pretože v Biblii sa nachádza aj iné slovo, ktoré je takým opakom. Ktoré to je? Opakom požehnania. Aké slovo? Výborne. A Hieronym ho preložil presne takto, v tej latinčine maledicere, zle hovoriť. A naša slovenská Biblia to prekladá, aj niektoré iné jazyky, ako preklínať. Nie zlorečiť, ale preklínať vyslovene, hej? Čiže to maledicere slovo, ten preklad Hieronymov v Biblii znamená, že ten, kto hovorí zlé slová druhému človekovi, zlé výroky do jeho života a na adresu jeho osoby, slová, ktoré by Boh nikdy v živote nepovedal, tak čo robí? V podstate ho preklína. Hej? Nie v tom okultnom zmysle, ako nejaký vúdu šaman, ktorý zareže kohúta a teraz skacká okolo ohňa a podobné iné veci robí. Nie je takýto význam kliatby, myslím, hej? Okultný. Ale iný, ktorý častokrát je ešte oveľa viacej zraňujúci. Lebo keď vás preklia nejaký vúdu šaman, tak idete na modlitbu oslobodenia a zlý nie, že môže, ale musí vypadnúť, hej? Z vášho života. Lenže, keď človek dostane do svojho života, ako som hovoril aj v kázni, od tých, ktorí má dostať lásku v rodine, slova a výroky na svoju osobu a na svoju adresu, ktoré by Boh nikdy v živote o ňom nepovedal,
z úst rodičov, neprekrajú ho v zmysle okultnom, ale položia na neho akoby klietku. Je akoby slon v porceláne. A on nikdy neprekročí, nikdy, akým ho Boh neuzdraví, tie hranice, ktoré mu tie negatívne výroky určili a vystopovali. Hej? Jak hranice štátu. Poznáte to aj z vlastného života. Chcel by som vám dnes povedať o tom, a zvlášť vy, čo ste rodičia. V kázni som povedal taký výrok, že rodičia sú najsilnejší ľudia na svete, máte najväčšiu moc. Máte v rukách svoje deti. Vy z nich niečo vyrobíte, keď to poviem technicky. Tým, že im odovzdáte požehnanie, alebo im odovzdáte niečo iné. Hej? A Boh práve vám, rodičom, zveril tú autoritu a moc. A chcem vás poprosiť, keď budem hovoriť v tejto prednáške o autorite a moci, tak myslím na duchovnú autoritu a duchovnú moc, nie na autoritársky prístup k deťom a v manželstve navzájom. Hej, to je rozdiel. Autoritatívnosť a autorita. To je zásadný rozdiel. Ale vám zveril Boh tú duchovnú moc a tú autoritu. Že vy máte moc a schopnosť, tú kapacitu požehnať seba navzájom v rodine, manžel, manželku, manželka, manžela a svoje deti. Boh vám zveril po sviatosti manželstva túto duchovnú autoritu. Nie len kňaz môže žehnať, vy môžete žehnať a každý pokrstený môže žehnať. Samozrejme, že to nemá byť tým liturgickým spôsobom, hej, že Pán s vami, to môže byť aj bez toho. Pretože požehnanie je čo? Vyslovujem na druhým slova, ktoré verím, že mi povedal Boh. A ja by som chcel teraz vám ponúknuť také dva rozmery toho požehnania. Hej. Požehnanie v rodine má dva rozmery. Jeden je duchovný rozmer požehnania a ten druhý je ľudský rozmer požehnania. Ten duchovný je veľmi jednoduchý. Čo myslíte, ako sa uplatňuje v rodine, v komunite? Krížik na čelo, nech ťa žehná Pán Ježiš. Výborné, hej? Alebo niekto aj viacej, že vloží na deti ruky a pomodlí sa vlastnými slovami nejakú modlitbu. Poznám takých ľudí z našich spoločenstiev, z rodín, že sa modlia vkladaním rúk za svoje deti a manželia navzájom. To je veľmi fajn, geniálne, hej? Ale aj ten krížik, keď úprimne naozaj prajem a žehnám, vyprosím Božie požehnanie, je to požehnanie. Veľmi jednoduché. Zvolávam Božie požehnanie na toho človeka, ktorému žehnám. Keď rozprávame teraz o rodine, tak hovoríme o manžel, manželka, rodičia, deti. A Boh čo urobí? No požehnanie. Prečo by nepožehnal? Boh má na rozhadzovanie, prosím pekne, hej? Jemu tu všetko patrí, ak ste si nevšimli. On je riaditeľ vesmíru. Hej? A vôbec nie je skúpy, ako si myslíme. Hej? Keď bol Ježiš v Káni Galilejskej na svadbe, tak tam premenil 682 litrov vína. To by položilo aj klasickú slovenskú svadbu, kde sme zvyknutí, hej, si dať. Nepovedal si, len 10 fľaštičiek, hej, aby sa neopili. Tu máte 682 litrov vína, chlapi. Boh je štedrý. Boh prekypuje štedrosťou. Boh nás chce požehnať. A keď ja žehnám, Boh požehnáva. Jediný problém môže byť v tom, že čo? Že ja to nechcem, hej? Takže Boh vždy bude rešpektovať moju slobodu a ja mu môžem povedať, že ďakujem, neprosím. A on zostane stáť za dverami. Bude klopať ďalej. Ale ja musím otvoriť znútra. Čiže keď žehnám, Boh vždy požehná. Nie, že niekedy požehná. Alebo na nedeľu Božieho milosrdenstva požehná. Vždy požehná. Pretože on je požehnaním. On kázal svojmu ľudu od začiatku žehnať. A je veľmi silné, keď čítame Starý zákon, ako starozákonní kňazi, otcovia a manželia zvolávali požehnanie na svoj ľud a na svoju rodinu. A ja vám chcem dnes povedať niečo, čo som našiel v Božom slove, čo dodnes sa praktizuje v ortodoxných židovských rodinách, ktoré sú verné Božiemu slovu, ako oni uplatňujú toto požehnanie v tom ľudskom rozmere. Hej? Ten duchovný rozmer je veľmi jednoduchý. Lenže, aby sa ten duchovný rozmer mohol lepšie rozliať a byť efektívnejší, tak je tu ten ľudský rozmer, kde ja musím urobiť aj konkrétne kroky, aby Boh mohol zefektívniť to svoje požehnanie, pretože Boh nič neurobí bezo mňa a na silu. Dal nám slobodu. A ja môžem urobiť nejaké kroky,
ktoré to Božie požehnanie zefektívnia. A práve v tomto kroku, ľudský rozmer požehnania, chcem hovoriť o tom, o čom som hovoril v kázni. Ak v rodine sa nezažije konkrétna láska, deti, ktoré z tej rodiny výjdu, môžu byť naučené chodiť na prvý piatok do kostola a v nedeľu na omšu. Oni nebudú veriť, že Boh je láska. Nie preto, že by nechceli, oni to nezažili, chudáci. Oni to nezažili. A teraz čo? Tlknete im to Bibliou do hlavy? Musí ich Boh uzdraviť. Opäť častokrát cez konkrétneho človeka, aby tú konkrétnu lásku zažili. A teraz poďme k tomu, k tým krokom požehnania. Neviem, či máte niektorí Biblie. Ak máte mobil, môžete si ich otvoriť pokojne. V 27. kapitole knihy Genesis je zašifrovaný vzorec, ako židovská rodina, a dnes ortodoxná rodina, požehnáva manželia seba navzájom a rodičia svoje deti. A ja si myslím, že ja viem, že to je náročné, čo vám teraz budem hovoriť, tie kroky, ale keby sme sa to v tých našich rodinách postupne učili, možno len jeden krok najprv, 2, 3, ja si myslím, že by prišlo naozaj niečo nové. Vlna požehnania, z efektívneho Božieho požehnania, veľmi silného, kde by z rodín vyrastali ľudia, ktorí zažili lásku a ktorí tú lásku vedia dať zacítiť a zažiť aj druhým. A stanú sa nástrojmi uzdravenia pre tých zranených ľudí. Čiže ak máte v mobiloch Sväté písmo, pokojne si otvorte kniha Genesis, 27. kapitola, 26. verš. Začína tam stať, kedy patriarcha Izák sa rozhodne požehnať svojho prvorodeného syna, ktorý sa volal ako? Izákov syn, dvoch mal. Ten pahltný, ako sa volal? To bol opinkávač, ako bol opinkávač, hej? Ezá bol pahltný, hej? Ten za Misu Šušovice predal prvorodenstvo. Izák si nechá zavolať svojho syna Ezava, aby mu udelil také mimoriadne prvorodenecké požehnanie. Hej. Ale toto požehnanie, ktoré mu udelil, sa v židovských rodinách nedáva len prvorodeným, ale raz za život, ale pravidelne. Hej, buď raz do týždňa, alebo každý večer. Izák povedal Ezavovi. Ezau, prišiel čas, ja som chorý, ležím na posteli, posledná hodina mi odbíja, choď, zabij nejakú divinu, spravíme si fajn večer spoločne, upečieš nejaké rezne z jelenia, dáme si dobré víno a ja ti udelím požehnanie prvorodenecké. Eza vyšiel do hory, naháňal diviaka nie, Židia bravčovinu nejedia, jelenia. Medzi tým, ako naháňal jelenia, opinkávač Jakub zarezal doma kozľa, v košiari, pripravil ho na spôsob diviny, omotal sa kožami, aby bol chlpatý ako jeho brat, keďže bol, vtedy sa ešte neholilo, ale asi tých chlpov veľa nemal, potreboval si dorobiť nejaké priesady, tak sa obalil kožami. A prišiel k otcovi a ten otec chudák už bol aj slepý, aj troška hluchý, tak mu priniesol to kozľa, urobené na spôsob diviny a on ho tak ohmatal dobre, chlpatý je a požehnal ho. Dal mu prvorodenské požehnanie. V tejto prednáške vôbec nebudeme riešiť spôsob Jakubovho oklamania vlastného otca. To nás teraz nezaujíma, hej? Teraz nás zaujíma spôsob, ako Izák žehnal. Lebo on by rovnako požehnal aj Ezava. A ponúknem vám také 4 body, v kázni boli 3, teraz 4, kroky, ako ľudsky zefektívniť pôsobenie Božieho požehnania v rodine. Prečítame si ten prvý krok. Jakub doniesol aj vína a on pil. Priniesol mu to a on jedol. Potom povedal jeho otec Izák: Nože pristup ku mne, syn môj, a poboskaj ma. Keď sa priblížil a keď ho poboskal, zacítil vôňu jeho šiat a požehnal ho. V iných prekladoch je táto požiadavka Izáka, nože prístup ku mne a poboskaj ma, preložená ako nože prístup ku mne a obím ma, ale to je úplne to isté, pretože oni sa boskávali takým tým štýlom nášho pax, hej? Čiže to bolo aj objatie a poboskanie naraz.
toto je dôležitá vec, pri ktorej sa musíme zastaviť. Toto je prvý krok v spôsobe, ako Židia, vyvolený Boží ľud, požehnáva svojich manželov, manželia, manželky a deti. A ten krok som nazval zmysluplný dotyk. Tu sa pamätajte, nie zmyselný, to je iné. Zmysluplný dotyk. Izák svojho syna objal a poboskal. V dnešnej našej kultúre by sme to už vnímali všelijako. 40-ročný chlap Jakub sa objíma so svojím otcom, ale nemusí to tak byť. Sú to dôležité veci. Toto, čo sme videli. Zmysluplný dotyk. Patrí tam objatie, bosk, pohľadenie, dotyk s láskou. Ak to chýba medzi manželmi, ja som ženatý, nebol, len sa nechystám, do konca svojho života. Ale ja to poznám zo spovedi, lebo som vyspovedal stovky a stovky manželských párov a je to najgeniálnejšie, keď sa spovedajú za sebou. Viete, manžel, manželka. Ten istý problém, dve optiky. A vy ste z toho hotoví, lebo máte tu tretiu na to. Ale kedy je začiatok konca? Nemyslím hneď rozvod, ale tej intimity a jednoty, ku ktorej sú povolaní manželia, je vtedy, keď tieto zmysluplné dotyky začnú dramaticky a dlhodobo chýbať v manželstve. Vy nie ste don't touch, manželia. Po vašom živote dotyky, objatia, bosky, pohľadenie tvoria manželskú jednotu. Napomáhajú ju tvoriť. Ak tam nie sú, možno za prvé preto, že ste sa tak nenaučili z vlastnej rodiny, z ktorej ste pochádzali, lebo to tam nebolo bežné, ale buďte si istí, že to není úplne v poriadku. Pretože váš manželský partner sa spovedá z toho, že má problémy s niečím v oblasti čistoty, alebo manželka, alebo manžel sú chladní. A necítia záujem od nich. V Starom zákone, v knihe Levitikus, Áron, prvý kňaz Izraela, dostal poverenie od Boha, aby keď žehná synov Izraela, aby im vložil ruky na hlavu, aby sa ich dotkol. Aby cítili dotyk cez to požehnanie. V Markovom evanjeliu taký zaujímavý príbeh. Určite ho všetci poznáte. Ježiš vychádza z Jericha. Za ním ide dosť veľký zástup ľudí, pretože Ježiš tam urobil veľké veci. A na záver, pri vychádzaní z Jericha, ešte uzdravil slepca Bartimeja, Timeovho syna. A oproti nemu, z blízkeho geta malomocných, ktoré bolo pri tomto meste, prichádza jeden malomocný muž, ktorý na neho kričí. Ak chceš, môžeš ma očistiť. A tu by som ten príbeh troška rozvinul. Ten muž kričí z diaľky. Nepribližuje sa k Ježišovi, ani k tomu zástupu, v ktorom Ježiš je, lebo sa bojí. Bol uznaný kňazom toho mesta ako malomocný, keďže lekári vtedy až tak neboli všade. Tým pádom sa musel odsťahovať od vlastnej rodiny, a je jedno, že bol ženatý a mal deti, do blízkeho geta, kde musel v karanténe dožiť svoj život. Mohol ísť okolo mesta, či do mesta, s tým, že búchal na nejakých paličkách alebo zvonil, aby mu niekto nechal vonka nejaký batvúštek s jedlom a potom sa rýchlo stihol skryť, aby sa od neho nenakazil. A teraz si predstavme, že tento muž, so všetkou pravdepodobnosťou, keď poznáme biblické dejiny Izraela, bol ženatý muž, pretože v Izraeli neexistovali starí mládenci, hej? Za prvé preto, že si nemuseli hľadať ženy sami na diskotékach, hej, alebo vyvíjať nejakú aktivitu, ale boli im už prisľúbené, keď mali možno 12-15 rokov, vybavili to otcovia za nich. To je prvá vec. Druhá vec, slobodný muž v Izraeli bol prekliatý muž, ktorý nemá potomstvo. A za druhé, Boh to zariadil tak, že tých žien na zemi boli ako si stále viacej ako tých mužov však, takže si mohli. Tí muži boli teda vybavení, skôr ženy boli tie, ktoré niekedy naozaj mali to ťažké, keď ostali bez muža. Predpokladajme na 99%, že toto je ženatý muž, ktorý po zistení, že je malomocný a po overení kňazom je vyhnaný do karantény do geta, blízko Jericha.
Dopočuje sa o nejakom Ježišovi, ktorý robí zázraky a uzdravuje chorých, a tak sa rozhodne z toho geta výjsť a volať na neho. Ale bojí sa priblížiť k tomu zástupu, pretože z toho zástupu pokojne môže niekto hodiť kameň do hlavy, lebo sa boja tí ľudia, hej, keď sa k ním priblíži chorý človek. A teraz si predstavte, že ten muž má manželku a má deti. Niekoľko rokov žije v gete, možno 10-12, kým zomrie. A s tými svojimi blízkymi sa môže stretávať iba na istú vzdialenosť. Oni mu prinesú nejaké jedlo, hej, položia to na zem, zazvonia na neho, on vylezie, stanú si ďalej na nejakých 30 metrov, on si to jedlo príde zobrať, zakývajú si a idú domov. Hej. Nemohol sa s nimi stretnúť, viete prečo? Lebo by to mesto vysťahovalo aj tú jeho ženu a deti do toho geta, lebo by sa bali, že sú nakazení. Tento muž prichádza za Ježišom. Muž, ktorý roky neobjal svoju ženu a nepohľadil svoje deti. A teraz Ježiš, keď sa s ním stretáva, čo urobí? Obyčajne Ježiš povie nejaké slovo, chcem buď uzdravený, alebo tvoja viera ťa uzdravila. Ale tentokrát Ježiš robí niečo iné v Markovom evanjeliu. Ide k tomu malomocnému a Mark píše, prišiel k nemu a dotkol sa ho. Prvý človek, ktorý sa ho po rokov dotkol a nehodil mu kameň do hlavy, keď ho zbadal. Prišiel k nemu a dotkol sa ho. A potom mu povedal tie slova uzdravenia. Hej. Zmysluplný dotyk. Keď sa ťa niekto dotkne s láskou, je uzdravujúci. Všetci poznáte slávnu herečku, neviem, či bola aj speváčka, či sa to podarilo, Marilyn Monroe. Poznáte? Bola aj speváčka? Nie až taká dobrá, čo, ale pokusy tam boli. Poznáte troška aj ten jej životný príbeh, nebol moc slávny však. Promiskuitný život, striedanie mužov, alkohol, drogy. Zomrela veľmi mladá. Málo kto z nás možno vie, prečo tá žena žila takýto život. A čo vlastne hľadala, keď žila takýto život. Pred nejakým časom som videl taký rozhovor, ešte teraz aj života, s jednou redaktorkou v jednej relácii, kde sa aj tá redaktorka pýtala rôzne otázky. A jedna z tých otázok bola taká bežná, ako sa redaktori nejak obligátne pýtajú takýchto hviezd, že aby im povedala nejaký najkrajší zážitok z detstva. A vtedy ho ona povedala a skoro sa tam rozplakala. A ja som si vtedy myslel, že taká kravina a reve, hej, tak chlap. Lenže až potom neskôr spätne som si uvedomil, keď som mal možnosť doprevádzať ľudí, ktorí boli takto zranení, že to nebola žiadna kravina. Ale že pre ňu to, čo povedala, ten zážitok z detstva, bolo to najsilnejšie, čo zažila. Jej otec bol potulný hudobník. Chodil po celých štátoch a hrával. V kabaretoch, na uliciach, kdekoľvek. V podstate ju splodil, nežil s nimi. Jej matka bola žena, ktorá sa pohybovala tiež v takéto spoločnosti. Niektorí to dnes nazývajú tú jej prácu spoločníčka. Alebo by sme to mohli nazvať ako taká troška kultivovanejšia prostitútka. A mladá Marilyn väčšinou vyrastala u kolegyň svojej matky. Čiže málo kedy bola v kontakte s tou matkou. Keď tá matka prišla ráno z práce, tak bola samozrejme po celonočnej šichte unavená. Musela si oddychnúť, po obede vstala, niečo zhltla, namaľovala sa a išla ďalej pracovať. Mladá Marilyn vystrela niekoľko takýchto maminých kolegyň a v rámci týchto jej pobytov sa udial aj ten zážitok, ktorý v tej relácii spomínala. Hovorí. Raz sa kolegyňa mojej matky chystala do práce, mala tam také, ako to dámy mávajú, taký stôl a zrkadlo a tam strašne veľa kil farieb a také, na tvár, šminky. A ona sa tam teda našminkovala a odišla do práce a mladá Marilyn si myslela, že teda išla do práce, tak tam skočila na tú sedačku, ako malé dievčatko, 6-ročné sa začalo natierať tým všetkým možným, hej, čo tam bolo. Lenže ona bola len vo vedľajšej izbe a keď sa vrátila, tak ho tam nachytala, ako sa natiera tými jej šminkami. No ona sa strašne nalekala, že tá pani, tá jej tútorka,
prišla k nej, zobrala pudrenku a pohľadila ju tou pudrenkou po líci a odišla do práce. A Merlin ako 30-ročná žena si v nejakej relácii spomína, toto je najkrajší zážitok z detstva. Niekto ju pohľadí pudrenkou po líci, taká blbosť však. Ale čo to znamená? Že asi ju málo kedy niekto pohľadil a objal. Bola zranená nedostatkom lásky. Viete, ono to nestačí povedať, že mám ťa rád. Ten človek to musí cítiť v rodine, že ho mám rád. To svätý Don Bosco hovorieval tým svojim animátorom, ktorých mal pre tých svojich zverencov. To nestačí, že si myslíte, že chlapci vedia, že ich máte radi. Tí chlapci to musia cítiť, že ich máte radi. Cez konkrétne gestá. Pretože keď nie sú v mojom živote prítomné tieto konkrétne gestá lásky, ako ja uverím, že Boh je láska? Ešte jeden príbeh k tomuto. To bude taký dlhší bod, lebo ho pokladám za veľmi dôležitý pre manželov a pre rodiny. Príbeh jednej ženy, nazvime ju Dorka. Mala nádherné vlasy, ako jedna moja žiačka z gymnázia, hej, jak Levia kráľovna, tú rozprávku poznáte, Levý kráľ, hej, úžasná hríva, ríšavá, červená, brčkavá, nádherné vlasy mala, krásna žena. A táto krásna ríšavá žena začala študovať na vysokej škole, mala jednu chybičku, o ktorej vám poviem neskôr. Ona si myslela, že je to chybička a natrafila tam na veľmi vzácneho muža, jedného starého profesora, ktorý už bol na dôchodku, ale ešte učil. Niekoľko hodín tam mal, pretože bol veľmi dobrý, tak ho nechali učiť. A tento muž, ktorý bol naozaj taký živý kresťan a žil taký osobný vzťah s Bohom, vždy, keď prišli tí prváci, tak na prvej prednáške neprednášal, nerobil nejaký úvod do toho predmetu, do tej matérie, ktorú prednášal, ale snažil sa nadviazať osobný kontakt s tými študentami a spoznať ich. A tak sa pýtal, ako sa volajú, odkiaľ sú. Kladol im tiež otázky typu, čo si na sebe ceníš a vnímaš, že je taký potenciál tvoj osobný a čo vnímaš, že je taká tvoja slabina a nedostatok. A tak išli jeden po druhom tí študenti, on k ním tak prichádzal ten starší pán, pýtal sa ich, až prišiel k tejto Levej kráľovne. Hej. Sedela v lavici, v posluchárni, hríva dole takto, cez tvár. Nič nebolo vidieť, záclona stiahnutá. Prišiel k nej a čakal, že teda mu odpovie na tie 4 otázky a ona nič. A tak si myslel, že však sedela vzadu, tak možno nepočula, tak ešte tak zopakovala tie otázky. A tá posledná teraz znela, že tá predposledná bola, že čo na sebe hodnotíš pozitívne, ako ten nejaký tvoj potenciál a čo hodnotíš ako svoju slabinu alebo nedostatok, alebo s čím ešte nie si spokojný. No on je to zopakovala, ona vystrelila z tej lavice, hej, odhodila tú hrivu nádhernú a tu na tvári mala takú rúžu veľkú. Viete, čo to je? A s takou podráždenosťou hovorí tomu starému profesorovi, toto sa mi na mne nepáči. A sadla si naspäť, hej? On stal teraz taký hotový, že nečakal také niečo, takú scénu, ale tým, že to bol naozaj Boží muž, tak pochopil úplne všetko. Prišiel k tej dievčine, ona sa rozplakala, hej, ako dážď tam plakala. On k nej prišiel, po tej rúži ju pohľadil a povedal jej, pre mňa a pre môjho Boha, ktorého veľmi dobre poznám, si nádherná. Ona sa rozplakala ešte viacej. A keď prestala asi po 15 minútach a už sa tak osobne s tým profesorom rozprávali na chodbe, tak ona mu hovorí, že vy ste prvý, ktorý sa dotkol mojej tváre. Že môj otec a moja matka sa v živote mojej tváre nedotkli. V živote ma nepohľadili. Takíto ľudia sú zranení. A čím sú zranení? Nepoznajú svoju hodnotu, majú veľmi nízke sebavedomie. Nevedia, kým sú a aká je ich identita a už vôbec vám neuveria, že Boh ich miluje. Viete prečo? Lebo to nezažili. Od toho, od koho to zažiť mali. Preto v židovskom požehnaní ortodoxnej rodiny skončí večera, bude to raz do týždňa alebo raz do dňa. Otec dá nastúpiť. Manželka, deti. Pred tými deťmi objíme svoju manželku. Poboská ju, aby videli, že ju miluje.
potom tie ďalšie kroky požehnania, čo vám poviem ešte, a potom jednotlivo pobúska a objímete svoje deti. Aby mali každý deň zabezpečený zmysluplný dotyk, aby zažili, že ich otec ich miluje. A ortodoxní Židia nemajú problém uveriť, že ich Boh je láska. Hej. Sú to ľudia častokrát sebavedomí a my na nich žiarlíme. Hej. Častokrát sú úspešní a nám to tiež vadí. Nemusíme chodiť ďaleko do našej minulosti. Prečo sú ale takí? Čo myslíte? Lebo ich niekto od malička takto požehnával. A tí, čo sú zakomplexovaní a zranení, pridávajú jednému zraneniu ešte ďalší hriech a to je žiarlivosť na takýchto ľudí. Alebo vedia, že toto by som chcel a ja takto by som chcel prežívať život a ja v takom zdravom sebavedomí, v takej istote, v takom vedomí, kým som. Ale nemám to. A hnevám sa. Hnev je posol zraneného srdca, ktorému chýba láska. Druhý bod. Poďme na 27. verš v tejto 27. kapitole. Jakub príde k otcovi, otec ho pobúska, objíme a ten otec neustane ticho, hej? On začne vyslovovať nejaké slová požehnania, ktoré tam následne máme v takom stĺpčeku, v kapitolách vo veršoch 28, 29, 30, vidím, že to máte niektorí pred sebou. Otec Izák požehnáva svojho syna tak, že vyslovuje nad ním slova, a tu sa chcem zastaviť, neostáva ticho. Častokrát v našich rodinách je taký problém sa spolu modliť, čak? Lebo častokrát muži sa hanbia nahlas sa modliť. Čo? Ja sa potichu pomodlím. Mlčiaca prítomnosť nie je nedostačujúca. Mlčiaca prítomnosť je nedostačujúca. Mlčiaca modlitba je fajn, ale nedostačujúca. To vám hovorím so všetkou vážnosťou. Je fajn. Áno, ale nie len. Toto stačí. Ak si manžel alebo manželka, a ak si rodič, tak tvoj manželský partner nutne potrebuje od teba počuť slová lásky. Nie mlčiacu prítomnosť, hej? Ako je ten vtip slovenský o tej manželke, čo podá o rozvod po 20 rokoch manželstva, alebo manžel už nemiluje. A keď sa sudkyňa pýta toho manžela, že čo k tomu poviete, tak on povie, že ja neviem, čo tá rieši, hej, ja som jej povedal pri svadbe, že ju milujem a odtedy som to neodvolal. Hej, platí to. A to nestačí raz za 20 rokov. Hej. Viete, slovo má moc. Boh svojím slovom stvoril svet. Však bola tu figa borová, Boh povedal a už tu figa borová nebola. Už tu bolo niečo. Boh z ničoho stvorí niečo. My až takí frajeri nie sme. My dokážeme akorát tak z niečoho stvoriť nič. Však sledujete teraz troška situáciu na Ukrajine. Tam bola tiež teraz nejaká prestrelka, pár granátov tam hodilo a to, čo bolo, už nie je, lebo to vybuchlo. Tak to dokážeme, hej? Z niečoho urobiť nič. Ale z ničoho niečo nie. Lenže aj to naše slovo má moc a autoritu. Nie tak ako to jeho slovo, to Božie slovo, ale predsa len má. A práve je to apoštol Jakub, ja si to musím založiť. Je to apoštol Jakub, ktorý vo svojom liste píše o moci slova, o moci ľudského slova. Ja by som vám to prečítal, je to v 3. kapitole, 5. verš až 6. verš. Citujem. Tak aj jazyk, je to síce malý úd, ale honosí sa veľkými vecami. Pozrite, aký malý oheň a akú veľkú horu zapáli. A jazyk je oheň, svet neprávosti. Jazyk medzi našimi údmi je ten, ktorý poškvrňuje celé telo. A teraz, toto si pamätajte, čo vám prečítam. Za prvé, rozpaľuje kolobek života. Za druhé, sám je peklom rozpálený. Jazyk má moc. Slovo má moc rozpáliť v tom, ktorý ho počúva, život. Ja svojim slovom požehnania, a to žehnanie nemusí byť len v tej duchovnej rovine.
každým svojim slovom ja môžem niekom budovať niečo a dávať mu život, alebo tam niečo môžem zabiť. To poznáte dobre. Keď vám niekto povedal taký výrok, že ste boli na týždeň odstavení. Jedna veta. Čo s vami spravila? Slovo má moc. Náš jazyk rozpaľuje kolobek života a sám je peklom rozpálený. Preto Ježiš na hore blahoslavenstiev, keď radom vysvetľuje desatoro, a teraz hovorí Židom, že to nestačí, keď niekoho, keď zosmilníte s nejakou ženou, teda reálne, skutočne, ale už keď na ňu pozeráte nečisto, už vtedy ste s ňou zosmilnili vo svojom srdci, keď si to držíte v sebe a nejakým spôsobom ste tú myšlienku prijali za svoju, tak už ste s ňou zosmilnili vo svojom srdci. A potom hovorí, ono to nestačí, že niekoho nezabijete, hej? Že ho neodkráľujete fyzicky. Ale Ježiš tam hovorí takú silnú vetu. Keď niekomu povieš, ty bohapustý blázon, bol by si hoden, aby ťa postavili pred súd. A keď niekto povie svojmu blížnemu, ty hlupák, tak by bolo lepšie, keby ti zavesili mlynský kameň na krk a hodili ťa do mora. A Ježiš tu dáva do 5. prikázania. Ja slovom môžem niečo v človeku zabiť. Moje slovo má moc. Aké slova si hovoríme v našich rodinách? Manžel voči manželke, manželka voči manželovi. Aké výroky navzájom si používame? Viete, koľko zranení z toho pochádza? Výrok, ktorý použije jeden voči druhému, toho druhého to veľmi zabolí a zraní. Ten druhý to nedovysvetlí, nevrátia sa k tomu a už je to tehlička do múra rozdelenia medzi nimi. A tak pre 10 rokov, 20 rokov a tehličky sa stávajú a majú 50 a zistia, že si nemajú čo povedať, lebo sú každý v obranej pozícii a guľometčíci v nejakom guľometnom hniezde a čakajú, že ten druhý zaútočí slovom. To je realita. A potom vníma každý nejaký výrok toho druhého len negatívne, ako útok na svoju osobu. Ale to sa stávalo roky práve týmto. To sa roky stávalo. Tá vojna medzi nimi nevznikla len tak náhle. Ona sa roky a 10 ročia pripravovala. Lenže finta je v tom, že nie vy ste nepriatelia navzájom, manželia, hej? Nie vy ste si nepriatelia. Aj keď vás možno niekedy diabol postaví do tej pozície, že vnímate toho druhého, tú manželku, manžela, že to je môj nepriateľ, mu chce ublížiť. Vy máte totiž spoločného nepriateľa. Nenechajte sa zviesť do občianskej vojny medzi sebou. Vy máte nepriateľa, ktorý je mimo vás a ktorý chce rozbiť vašu manželskú intimitu a jednotu. A to je ten, o ktorom dnes nechcem hovoriť. Kniha Prísloví, 18. kapitola, 21. verš. Boh tam hovorí prostredníctvom tohto svojho slova. Smrť, priam tak ako život, je v moci jazyka. Smrť, priam tak ako život, je v moci jazyka. Aké výroky používam na adresu svojich detí? A tak ďalej, a tak ďalej. Aké výroky sme možno my napočúvali na našu vlastnú adresu, však sme boli deťmi. Nie preto, že tí naši rodičia boli zlí, však nikto nemá patent na výchovu, to vieme všetci však. Nikto nemá patent ani na kňazstvo, ako ho žiť. Niekto povie, že tak je to dobré, iný povie, že tak to je zlé. Ty si taký gašpar. Ja to inak neviem. Ani rodičia to nemusia vedieť. Učia sa to. Nikto nemá patent na výchovu a robí chyby, to je normálna vec. Aj tí naši rodičia sú predsa niekedy produkty pozitívne a niekedy aj obete svojej výchovy z rodín, z ktorých vyšli a tiež odovzdávajú len to, čo prijali. A môžeme byť aj my zranení nejakými gestami, ktoré oni nie úmyselne s nejakou zlomyselnosťou, alebo že chceli mi urobiť zle, ale jednoducho len zopakovali nejaký model výchovy, ktorá bola zraňujúca a v ktorej nebolo lásky a mňa to rovnako zranilo. Prejdeme k 3. bodu tohto ľudského rozmeru požehnania. Izák potom, ako objal syna, poboskal ho a začal nad ním vyslovovať slová požehnania, čiže nemlčal a nepovedal si, Izák, ja sa v tichosti pomodlím za teba, hej? Teraz sa sústreď a sa v tichosti za teba pomodlím. Nie, on začal hovoriť. A 3. bod som nazval vyjadrenie vysokej hodnoty voči tomu, koho chcem požehnať.
vyjadrenie vysokej hodnoty. A Izák to voči svojmu synovi Jakubovi, respektíve v domnení, že je to Ezau, robí týmito slovami, ja vám ich teraz prečítam. Hľadže vôňa môjho syna je ako vôňa nivy, ktorú požehnal Pán. Hej? On objíme toho syna, ovonia ho a povie mu toto. Syn môj, ty voniaš ako niva, ktorú požehnal Pán. Možno, že v dnešnej dobe by vás to urazilo, keby vám niekto povedal, a tak ty voniaš ako paša, hej? Na tej paši je kadečo, okrem trávy. Ako to myslel? Mám sa ísť zosprchovať, hej? Lenže tu sa nachádzame v inom kontexte a pre túto rodinu patriarchu Izáka bolo pole s narastenou trávou, púšť, ktoré začne rast tráva, jasným znamením, že prežijú ako rodina, pretože sa živili čím? Chovom oviec, prosím pekne, hej? Keď bola tráva, boli ovce, mali mladé, mali mäso, mali vlnu. Keď nebola tráva, neboli. A kto ste boli v Izraeli, tak viete, že Izrael má len 2 ročné obdobia. Obdobie sucha a obdobie dažďov. Ja som tam v období sucha. Tá púšť bola čistý kameň, občas piesok a potom také ikebany z trávy usušené, hej? A tie beduínske ovce vám chodili a každých 20 metrov našli tú usušenú ikebanu a obhrízali, ešte sa bili o ňu. A ja keď som videl tie ovce vychudnuté, viete, kože obťahnuté okolo tých kostí, ja som gazdovskej rodiny, my sme ovce doma chovali, tak si hovorím, že to je sila tieto ovce, že to je týranie zvierat. A oni ich ešte dojili chúďatka, viete. Nebolo čo s nich vyšminkať Ale keď príde obdobie dažďov, ja som videl na fotografii, čo mi moji bratia ukazovali v Jeruzaleme, tá púšť sa zazelená, a presne ako je to v tom žalme, že zazelená sa púšť, tam začne rast tráva normálne na tých kameňoch. A vtedy to ovce žerú, majú mlieko, rodia mladé. Tá rodina má záruku, že prežije. Preto mu ten otec povedal, že vôňa môjho syna je ako vôňa nivy, ktorú požehnal Pán. Pre neho to bolo niečo vysoké. Ty si môj život, syn môj, hej? Ty si život, ty si budúcnosť našej rodiny. Ako by mu toto povedal. A teraz poďme k nám. Aké výroky používame my na adresu budúcnosti našich detí? Aj tak z teba nič nebude, si taký somár. To je strašné. Nechaj to takto, len pre šikovné deti. Čo odovzdávame tým deťom do budúcnosti? Viete, môj otec, keď som vstúpil k františkánom, ja som teda, naša rodina nebola veriaca, teraz už je, ale nebola, teda ani ja som nebol vychovaný vo viere, a on keď teda počul, že idem nejakým františkánom, tak som pýtal, že čo to teda je. Tak som povedal a on hovorí, že počuješ, a čo sú kapucíni? Ja mu hovorím, že to je tiež také ako spoločenstvo zasveteného života. Som tak vysvetľoval dôležito. A on hovorí, že aha, lebo vieš, mne môj otec hovoril, ako teda môj starký, že ty si taký sprostý ako kapucín. A tak hovorím, tak neviem, či sú sprostí, ja som vtedy ešte ani jedného nestretol dovtedy. Takže som nemal nejakú osobnú skúsenosť s mierou inteligencie kapucínov. Tak možno to neviem, prečo ti to hovoril. Ale ten starý otec, ja ho poznal, to bol veľmi fajn chlap, hej, veľmi charizmatický človek a vďaka nemu ja tu dnes stojím ako kňaz, ja som si istý. Ale tiež nemal patent na výchovu a občas povedal tým svojim 3 synom také výroky, že tí synovia doteraz toho žijú, hoci majú 60 rokov, hej. Čo to spôsobilo možno v živote toho môjho ocina? Viete, to máme šikovný chlap. Ten okrem rakety a lietadla má vodicky na všetko. Na všetko. Hej. On rozoberie a zloží všetko. To je jedno čo. On priniesie kopu železa do garáže, za 2 mesiace je z toho traktor, prosím pekne. Ja tomu nerozumiem. Týmto veciam. Môj brat je po ňom, on keď mal 15 rokov, tak otec doniesol tiež takú hrbu železa a on brat z toho tiež za 2 mesiace spravil traktor. Ten chlap si sám postavil dom. Aby ušetril, tak chodil po iných stavbách a pozeral, ako to robia elektrikári, ako to robia murári, ako robia vodu. Aby to odkúkal, sám si to urobil. Výborne to urobil. A on má stále o sebe doteraz predstavu, že on je neschopný, hej? Že on je hlúpy, že on nič nedokázal, že kto je on, nejaký ubožiak.
Alebo ten starý otec v tých slabých chvíľach mu hovoril, aký si somár a aj tak z teba nič nebude a zle sa učíš. A on v tom žije doteraz. Viete, on doteraz si spomína tie výroky toho otca a on je v tom uväznený ako v klietke, hoci je to geniálny, šikovný chlap. A on ďalej nemôže výjsť akoby. Hej? Ale dá sa to uzdraviť aj tými gestami úcty, o ktorých som hovoril v tom druhom bode cez kázeň, keď ja dokážem si v tomto človeku úctiť Boha a oceniť v ňom to, čo on ani sám v sebe nevidí, že je vzácne, tak v tom človeku sa niečo láme a uzdravuje. A na to sme to aj my, kresťania. Hej? Pápež František hovorí, že cirkev 21. storočia má byť ako plná nemocnica po boji, pretože tu je veľa zranených ľudí a my máme byť nástroje uzdravenia. My máme doplňať otcov a matky. My máme byť tí, čo majú charizmu otcovstva a charizmu materstva. Aby Boh cez nás doplňal to, čo sme nedostali tam, kde sme dostať mali. Apoštol Pavol v liste Kolosanom hovorí otcom: otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalomyselneli. Budú nízkej mysle. Nebudú poznať svoju vlastnú identitu, kým sú. Pretože uveria, že sú chudáci, že sú nikto, že sú hlupáci, že sú neschopní. To neznamená, že otec nemá byť ten, ktorý určuje aj hranice v rodine, ktorý vyžaduje zodpovednosť, to je jasné. Hej? Ale keď iba toto a tamto nie, tak je to málo. List Efezanom, opäť Pavol, to hovorí veľmi takú silnú vetu, ktorá úplne vyjadruje to, čo máme my v ústach, akú moc cez tie naše slova. Keď hovorí: z vašich úst nech nevyjde nejaké zlé slovo, ale iba dobré, na potrebné budovanie, aby prinášalo milosť tým, čo vás budú počúvať. Hej. Dobré slovo v preklade je požehnanie v tomto texte. Každé dobré slovo, ktoré buduje toho človeka, aj keď není v ňom hneď spomenutý Boh, môže budovať a uzdravovať zranené veci v človeku. Ja môžem niekoho požehnať bez toho, aby som v tom požehnaní spomenul meno Boh, ak to je možno neveriaci človek, ktorý chcem, aby cezo mňa zažil dotyk Boha. A apoštol Pavol, keď vysvetľuje charizmu prorokovania, tak hovorí, že základ charizmy je v tom, že ten, kto prorokuje, hovorí ľuďom slová na povzbudenie, budovanie a potešenie. Povzbudenie, budovanie a potešenie. A teraz uvažujeme nad tými našimi výrokmi na adresu tých našich blízkych. Manželé navzájom, deti, hej? To bolo naozaj budujúce to, čo som povedal. Nezabilo to niečo v tom mojom synovi, dcera, v tej manželke? Dneska sme to čítali v breviári, tí, čo sa modlíme breviár, posvetné čítanie, tam bol taký krátky úryvok z Petrovho listu, kde Peter hovorí, že keď niekto hovorí tak len ako Božie slovo, to neznamená, že mám citovať neustále Bibliu, keď mi niečo poviete, hej, ale mám hovoriť tak, ako by Boh hovoril tomu človekovi. Aby to moje slovo ho vybudovalo, potešilo a povzbudilo, aj keď sa s ním stretnem na 2 minúty v meste. Nie aby odišiel z tohto stretnutia s takým, že to bol kto. Alebo že vychrlím na neho všetky sťažnosti celého sveta a môjho života. A 4. posledný bod. Opäť prečítam text knihy Genesis a záverečný bod požehnania Izáka svojmu synovi. Nech ti dá Boh z nebeskej rosy, aj zo žírnosti zeme, tiež hojnosť zrna a muštu. Nech ti slúžia ľudia, nech sa sklonia pred tebou národy, buď pánom nad svojimi bratmi, a synovia tvojej matky nech sa ti koria. Kto bude teba preklinať, bude prekliatý, a kto bude teba žehnať, bude požehnaný. Ten otec Izák praje tomu svojmu synovi, aby mal dobrý vzťah s Bohom, do budúcnosti mu praje, hej, do budúcnosti. Aby mal dobrý vzťah s Bohom, aby mal dobrý vzťah s ľuďmi, aby si ho ľudia vážili a ctili ako váženého človeka, ktorý si zaslúži rešpekt ľudí. Praje mu do oblasti finančnej, hej, maj hojnosť zrna a muštu a oviec. A
A prečo potom sa darí však židovskému národu aj v tejto oblasti, keď im otcovia od malička každý deň žehnajú? Na rozdiel od kresťanov, keď povedia svojim deťom, z teba aj tak nič nebude? Aby mal dobrý vzťah s Bohom, aby mal dobrý vzťah s ľuďmi, aby jeho rodina bola zabezpečená finančne. 3 veci mu žehná do budúcnosti jeho otec. Prorokuje mu dobré veci do budúcnosti. A si predstavte, že ten židovský chlapec či dcéra od malička od svojho otca a matky pri tom každovečernom požehnaní počúvajú tieto slova. Lenže oni to nepoužívajú ako nejakú repliku. Hej? Oni nemajú modlitbičku na papieri a teraz nastane rituál ako na vojne, hej, pozor, vstyk, nastúpiť, žena, deti, hej, teraz príde, mechanicky objíme, presunie sa ďalej, prečíta nejakú modlitbičku. Viete, čo je na tom geniálne? Že oni každý deň si všímajú, čo tie deti alebo čo tá manželka urobila také ocenenia hodné a ten muž im to povie večer. Hej? Napríklad som bol účastný jedného požehnania, a to už kresťanov, ktorí aplikovali toto požehnanie židovské vo svojich rodinách, kde ten otec povedal večer dcerke, ja som si dnes všimol, že ty máš veľmi, držal nad ňou ruky, ja som si dnes všimol, že ty máš veľmi citlivé srdce, keď si pomohla tej babičke vonka na chodníku, keď jej niečo spadlo. Že ja by som sa vôbec nečudoval, keby ťa Boh obdaril takým citlivým srdcom, že ty v budúcnosti budeš pomáhať mnohým ľuďom. To bol 4. bod požehnania, priania dobrej budúcnosti. Takto jednoducho. Bez nejakých špeciálnych zbožných rečí. Hej? To neznamená, že oni sa potom nemodlia naozaj, nevzývajú aj to Božie požehnanie do tých oblastí. Lenže v tomto je kus tvorivosti, ale aj istej náročnosti pre tých rodičov, pretože to nie je požehnanie, ktoré odrecitujem z papierika, vytlačené. To je požehnanie, ktoré musím dolovať zo života svoje manželky, manžela a deti. Z toho dňa, ktorý som prežil. Alebo z toho týždňa, ak to prebieha raz za týždeň. Taká tá modlitba, špeciálna modlitba požehnania. Boh nám praje dobré veci do budúcnosti. Neviem, či si to aj vy myslíte, alebo či tomu veríte. Alebo či si nepredstavujete Boha ako toho, ktorý je skrčený za kríkom v maskáčoch. Hej? A teraz šmíruje, čo vám len môže ešte zle vyparatiť. Hej? Aký kríž by som ešte na neho šľahol. Hej? A len čo sa ráno zobudí, tak už nerozmýšľa nad ičím iným, ako vám dať nejaký kríž. Lebo neviem, skadiaľ to vzýšlo, to porekadlo katolícke, koho Pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. Ja som to v Biblii nenašiel, ani v katechizme katolíckej cirkvi. Ale vznikla z toho predstava, že ten náš Boh sliedi, hej? Aké sme boli na vojne, skryté pozorovanie v húštine. Ako nám čosi vyparatiť, hej? Nehnevajte sa, aj ja v takéhoto Boha neverím. Ja verím v Otca, ktorý ma má rád a ktorý mi praje dobré veci do budúcnosti a do môjho života. To neznamená, že neprejdeme nejakými skúškami, hej? A v Jeremiášovi to Boh potvrdzuje práve tým, keď cez Jeremiáša hovorí, ja mám pre vás budúcnosť a nádej. Jeremiáš 29. kapitola 11. verš. Ja mám pre vás pripravenú budúcnosť a nádej. Boh sa nám nevyhráža. Hej? Pozor, pozor, lebo zle dopadneš. Hej? Vieš čo, už ťa mám dosť. Prepáčte, mobil som si ho nevypol. Aspoň mi ukázal, že už hodinu rozprávam. Boh sa nám nevyhráža. Keď sa robia zlé veci, tak nás upozorní. Tak ako upozorňoval Izrael. Ale Boh sa nám nevyhráža, lebo vyhráža sa len ten, kto potrebuje niekoho zmanipulovať. A Boh nie je manipulátor. Ale dárca slobody a požehnania. Ja viem, že to, čo som vám povedal, je možno náročné aplikovať vo svojej rodine. Takto, ako to robia Židia, tým oficiálnym spôsobom. Lenže ono sa to dá robiť, tento ľudský rozmer požehnania. Teraz nehovorím o tom duchovnom. Hej, ten je jasný. Spoločná modlitba, spoločné požehnanie. Ten je veľmi jasný. A Boh požehná. Teraz hovorím o tom ľudskom rozmere. Nemusím ho robiť len v rámci nejakého večerného rituálu. Ja to môžem robiť spontánne počas dňa. Vyťahnem si jeden bod, hej, a urobím to gesto. Druhý bod. Ja to slovo kedykoľvek môžem povedať. To slovo požehnania. To slovo priania dobrej budúcnosti. To slovo, ktoré buduje, poteší, povzbudí. Ja môžem kedykoľvek prísť k manželke, k manželovi, hej, a len tak možno
položiť ruku na rameno alebo ho objať. Ja si pamätám, u nás doma to bolo bežné, hoci rodičia neboli veriaci, ale tej lásky u nás bolo naozaj veľa. Ja teraz prídem domov, mám 36 rokov a môj otec ma vystíska ako malého chlapca, hej, ma ide rozpučiť. U nás bolo bežné, že rodičia sa len tak objali v kuchyni, hej, len tak, pri praženici, keď varila mama. A my sme to videli od malička, že oni sa majú radi. My sme sa cítili bezpečne v tom prostredí. A ja keď som dostal dar viery v 15 rokoch, ja som nemal problém uveriť, že Boh je láska, lebo ja som tú lásku zažil. Od otca, ktorý nás objímal, od matky, o ktorých sme vedeli, teda, že nám naozaj už to presahuje mieru mojej trpezlivosti, ktorí naozaj nám hovorili do života slova, kde sme cítili, že sme milovaní. Ja som si to bol vždy istý, a keď som dostal balaškou po zadku, takže som otec zlomil na mne, tak ja som vedel, že ma má rád, alebo som vedel, za čo som dostal, hej, lebo ja som mlátil štvrtákov v škole. A on sa mi to predtým snažil 2 týždne filozoficky vysvetliť, že to není vhodné, hej, tých štvrtákov mlátiť, lenže ja som to nepochopil. Tak potom prišla mama z rodičovského a potom mi to vysvetlil za 10 sekúnd. A potom som to už pochopil, hej. Potom som ich už nemlátil. Takže aj taká, ja som podporovateľ aj takéto výchovy. U mňa to zabralo, hej. Ja som v tých 8 rokoch nemal zmysel pre nejaké filozofické vysvetľovanie problémov. Ale keď mi šľahol to bareškou, tak, alebo valaškou, toto bola valaška z bojníc, taká vyrezávaná. Pamätáte si ju? Tam pri zvieratkách to predávali, no. To bola taká valaška. A som mal tak na stene zavesenú pekne, hej. A on tak chytil a bolo po valaške. To, čo nám ponúka Božie slovo ako aplikáciu toho ľudského rozmeru požehnania, je niečo tak variabilné, že to môžeme použiť kedykoľvek a akokoľvek. Stačí naozaj len prosiť Pána, aby vám dal tú milosť a dovolil vám, aby sa cez vás on dotýkal tých ľudí, ktorých stretnete. Hej. Môžete sa modliť aj tak, že Otče, daj, aby to, čo poviem, bolo pre ľudí, ku ktorým budem hovoriť ako slova, ako tvoje slova, ako slova Otca. A keď ich objímem, aby to bolo také objatie, keby si ich ty sám objal. Rob ty cezo mňa tieto veci. Každé moje slovo, každé moje gesto, každý môj dotyk, nech je, ako by si to urobil ty, Otče. Môžem sa mu vyslovene vkladať do rúk, aby som bol ja sám stelesneným požehnaním. Nie len keď aplikujem ten duchovný rozmer požehnania a vyslovene sa modlím za niekoho, ale celý môj život. Či som v aute, či idem po ulici, či niekoho stretnem, či som v rodine, sa môže stať naozaj takým nástrojom požehnania. Ja by som už teraz ukončil tú moju prednášku, ako hovorím teda, vďaka tej SMS-ke som zistil, že hodinou rozprávam. A mal by byť teraz priestor, pán farár mi hovoril aj na otázky, že ak by ste mali nejaké otázky, tak pokojne môžete položiť teraz tie otázky. Ja viem, že sa aj hanbíte mnohí. Ja by som sa chcela spýtať, vy ste spomínali Pavlovi, lebo dnes je to tak, že ona mala dvoch rodičov, ktorí boli majú tomu zranení, tak žili. Ona bola úplný extrém, ale by som tak dala do roli takého poloextrému, že možno tam aj boli dobrí tí rodičia. A ona stretla v svojom živote ľudí, ktorí, dajme tomu, dali na nejakú dobrú cestu, žila si pekne a chce týchto rodičov ona nejako tak zachrániť, požehnať, alebo proste tak ukázať. Rozumiem. Ako opačne, on dostal... Rozumiem. Rodič dieťa. V rámci toho kurzu požehnania v rodine Beckého rozprávame aj o tomto, ale hovorím, že tu som časovo obmedzený, že v podstate tam som 3-hodinové prednášky skrátil teraz na 1 hodinu, preto som sa k tomu nevyjadril, ale máte pravdu. Ja mám pocit zo skúseností, nemám to vyčítané z knížiek, ale práve z tých nových spovedí, že je to oveľa náročnejšie. Takto opačne. Hej. Zaprvé preto, že tí rodičia, nehovoríme o nich, že sú zlí, hovoríme o nich, že sú tiež obete nejaké výchovy, hej? Tiež niečo dostali a odovzdali niečo, o čom si myslia, že je to správne. Častokrát ľudia hovoria, však to je normálne, u nás to tak bolo, hej? No to, že u nás to tak bolo, neznamená, že to je normálne, hej? Normálne je to, čo hovorí Božie slovo o rodine, nie to, čo bolo u nás. To, že nikto nemá patent na výchovu.
je to oveľa náročnejšie, pretože za prvé tí rodičia, keď sa chcem k ním takto priblížiť a nejaké veci aj tak možno naznačiť, a tak tým, že oni boli v roli vychovávateľov voči mne, tak častokrát mám skúsenosť, že to vnímajú ako útok na svoju osobu, ako obvinenie zo zlyhania a vtedy sa to tam ešte viacej pokazí. Čiže ja skôr odporúčam ľuďom, to tým rodičom tak nejako priamo nehovoriť, že vieš čo, otco, toto a toto ma zranilo vtedy a vtedy, pretože oni možno nie sú ani pripravení to takto nejako čítať, ako sme si to tu povedali, a môžu naozaj vnímať ako takú výčitku, ako taký útok, taký dotyk na ich nejaké zlyhanie životné. Že skôr by som takéto vyjasňovania nechal tak bokom. Niekedy to prinesie ovocie, ale vo väčšine prípadov ja mám skúsenosť, že sa to pokazí ešte viacej. Ale určite by som skúsil aplikovať tieto gestá aj na nich. Lebo oni sú tiež nejako zranení. Hej? Sú to moji rodičia, ako som rozprával ten príbeh s mojím otcom, ale on v podstate v niektorých veciach je ako chlapec. A ja ako syn, keď to teraz viem, ja prídem domov a sa opýtam otco, čo si spravil, poď mi ukázať, hej, čo nového doma, ja ho pochválim, ocením, lebo to sú geniálne veci, čo on robí, hej. Perfektné. A ja vidím, že cez to, že ja jednoducho si, to, čo som hovoril v kázni, že ja naozaj na neho aplikujem tú kultúru úcty, že ja si uctím v ňom to, čo do neho Boh vložil, ale to, čo bolo zahádzané niečím, že ten chlap jednoducho sa uzdravil z mnohých vecí, hej. Že už teraz to nie je ten muž, ako keď si ho pamätám, že mal 35 a ja som bol 15-ročný chlapec. Čiže dá sa to aj takto naopak, len asi takým skôr, nie takým spôsobom, že by ten rodič teraz vedel, že ja teraz idem na teba niečo skúšať, hej. Musí to byť niečo prirodzené, niečo také, čo by mu nenaznačovalo, že teraz ja idem riešiť nejaký tvoj problém. Tým, čo teraz robím voči tebe, lebo to tí rodičia tak väčšinou, oni nás vždy berú ako deti, hej. A tam by si postavili tú bariéru a ani by nedovolili, aby to naše gesto prinieslo to ovoce v ich živote. Ale hovorím, že to je len moja skúsenosť a nemusí nejak byť úplne, že automaticky platná na všetky prípady a príbehy života. Marilyn Monroe. Ďalšia nejaká otázka do mikrofónu, aby sme počuli aj otázky, nielen odpovede, a potom nevieme, na čo sa odpovedá. Takže nech sa páči. Ak nie je možné osobné požehnanie, určite to funguje aj na diaľku. Určite na diaľku funguje ten duchovný rozmer požehnania, hej? Že ja môžem aj na diaľku niekomu žehnať, ale to hovorím o tom duchovnom rozmere požehnania. V tom ľudskom rozmere požehnania pri tom človeku musím fyzicky byť, hej? Ale to neznamená, že Boh nepožehná niekoho, kto je teraz niekde v Martine a ja mu tam teraz žehnám a zvolám na neho Bože požehnanie, iste ho požehná. Ale teraz, čo sme hovorili, to bol ten ľudský rozmer požehnania. Hej, na to som sa viacej sústredil. A tam už musím byť fyzicky prítomný pri tom človekovi. Alebo môžem niektoré body aplikovať aj SMS-kou, hej? Vyslovenie prianie dobrej budúcnosti alebo vyslovenie slova vysokej hodnoty, ocenenia. Nech sa páči, ďalšia otázka. Kto chce, prihláste sa, aby som videl. Nehláste sa všetci po jednom. Možno je to taká hra, že vyčítať z očí tú otázku. Jaj, pozrite sa na mňa. Áno, áno, áno. Funguje to. Ďakujem. Že či máte takú skúsenosť, alebo že keď tie deti tak vychovávajú, že či sa nebojíte, alebo či máte skúsenosť, že sa to môže zvrhnúť na tých deťoch aj k pýche. Že oni ich tak chvália a povzbudzujú a že či sa to u tých detí nezvrhne aj k pýche potom. Neviem, že či som to dobre položila, rozumiem, či to rozumiete. Ja si myslím, že v prostredí Slovenska sa tohto nemusíme báť, my sme skôr zakomplexovaní. Čiže v tomto sa nebojím. Máme ešte ďaleko k tomu, hej. To, čo sa prejavuje občas ako pýcha, tak to môže byť skôr naša nejaká ješitnosť. Občas sa môžem správať pyšne, ale to neznamená, že som celý pyšný, hej. Aj keď v istých situáciách je rozdiel občas sa správať nejako, zachovám sa v tomto rozhovore pyšne, ale to neznamená, že som celý pyšný, hej. To treba aj troška rozlišovať. A ako hovorím, že ja sa na Slovensku aj počas toho môjho
asi 6-ročného pôsobenia v tej službe modlív za vnútorné uzdravenie nestretávam s ľuďmi, ktorí prídu za mnou, viete, mám problém s pýchou. Zachráňte ma, hej. To sú ľudia, ktorí sú zranení, lebo nevedia, kto sú vlastne identity, hej. Oni potrebujú zdravé sebavedomie. Ja, keď poznám svoju identitu, to není pýcha, hej. Ja viem, kto som. Keď som raz kráľovým synom, tak sa nebudem tváriť, že ním nie som. Ale to neznamená, že budem tu rozkopávať stoličky a rúbať tu mečom každého a dávať každému najavo, že kto som. Ja mám jedného dobrého priateľa, lekára, a ten mi raz prišiel za mnou a hovorím, že vieš čo, Leo, že ja mám pocit, že som asi strašne pyšný človek. Prečo si to myslíš? No vieš čo, keď ja si uvedomím, že môjim otcom je Boh, vieš čo to je? A ja mu hovorím, že to není pýcha. Ty len vieš, kým si. Si Božím synom. A v tomto ja nevidím pýchu. Viete, keď ja poviem, že som synom Jara Jablonského, ja som na to hrdý na svojho otca, ja ho mám veľmi rád. A ja sa tým nepíšim, ja len viem, kým som. Ja sa to nehambím, že som jeho synom. Ja mám aj jeho krstné meno a som na to hrdý od malička, že sa volám ako môj otec. Ale nikdy som to nepokladal, ani sa z toho nespodal, že som pyšný na to. Ja viem, kto som. Som synom otca, ktorý sa takto volá a som na to hrdý. Hrdosť a vedomie si, kým som, vlastne identity, nie je pýcha. Pýcha je to, že si myslím niečo, čo nie som. To je pýcha. Ale nebojte sa, nám to nehrozí na Slovensku. Nám hrozí skôr niečo iné. Žartujem trocha. Nech sa páči, ďalšia otázka. Sestra Siarda sa nechce niečo opýtať? Ešte možno jednu vec k tejto otázke. Teraz ma to tak napadlo, lebo ako ste mi to položili, tak som si premietal v hlave všetkých tých ľudí, ktorých som sa stretol a ktorí mali problém nie s pýchou, ale s tým niečím iným a väčšina z nás je taká. Že častokrát, a prešlo to aj v mojom živote tak, že ten nejaký komplex menej-cennosti alebo to neuvedomenie si, kým ja som a akú mám identitu, že som Božím synom, som kráľovým priateľom, a ma viedlo k tomu, že keď som videl ľudí, ktorí tú zdravú identitu, kým sú, mali, boli to kresťania, tak som ich pokladal za pyšných a ja som sa pokladal za pokorného, hej? Že vlastne ten komplex menej-cennosti a to zranenie som zakrýval za pokoru. To je tiež nebezpečné. Že keď sa s takým človekom, ktorý taký komplex má, stretneme, Kongresman? Ktorý má komplex z niečoho, alebo proste je taký, a rozprávame sa s ním, zistíme, že ho treba povzbudíme a on to stále nepríjme. Ako takému pomôcť? Aby bol taký šťastný z veci. On to nepríjme možno ústne, že vám to povie, že aký som, úplne som teraz hotový, čo som im povedala, hej. Ale on to potrebuje počuť, napriek tomu, že sa tvári, že to neprijal. Pretože asi veľakrát a x-krát napočúval niečo iné na svoju adresu. Nejakú lož, ktorú o ňom niekto povedal. To, čo by Boh o ňom v živote nepovedal na jeho adresu. Lenže to sa teraz neuzdraví len tak, hej. On musí teraz napočúvať veľa výrokov na svoju adresu zo strany ľudí, ktorí ho poznajú a ktorí mu hovoria pravdu o ňom, aký si, aby sa to tam, aby to ten priestor vyplnilo, hej. Aby to vytlačilo to zlo, ktoré v tom srdci je. Že to nejde jednorázovo. A keď to počuje od viacerých ľudí, tak jednoducho on možno povie sa tvár, že ale čo, hej? Ale už to je tu, už to počul. Už to počul. A už to pracuje, lebo to slovo má moc. Aj naše slovo má moc. A vy to viete dobre, hej? Niekto vás urazí, alebo niekto vám niečo povie, a sa tvárite, že nič sa nestalo, hej, a príjete domov a chlapi si dajú pivo. Ženy obvolajú 4 kamarátky a všetko im povedia. Nie? Takže má to význam hovoriť. Ja by som sa chcela spýtať, či v tejto tak živej farnosti, ktorá vznikla není dávno, bolo by možné urobiť takú jednodňovú duchovnú obnovu. Lebo tá Trnava je taká ubolená akási. A toto by sme my potrebovali. Ale trošku tak máte, zdravo sa pozerať. Život. Máme tu áno, tu je život. Viete, ale celkové je to v Trnave také ubolené. Tu sa robia veci také úžasné, tam máte palacinky zase. Už sa minuli. Tej
tej matérie máme nadvrch, lenže toto nám chýba. Bolo, Ale keby sme ja som počul, mávali že tu také... máte rôzne akcie, že tu máte nejaké štvrtky, kde sú nejaké diskusie, otázky, čas prednášky. A to sú, viete, to nebýva všade. Ja chodím po farnostiach a to, čo sa tu deje, to je naozaj vzácna vec. Čiže vážte si naozaj to, čo máte v tejto farnosti. Ja naozaj so všetkou úctou, ktorú túto farnosť budovali, počnú s všetkými kňazmi, ktorí tu od počiatku boli, nepoznám presne tú históriu, a aj ľuďmi, ktorí sa angažovali, tak toto je naozaj živá farnosť. Ja som si pozeral stránku predtým, keď som sa išiel, čo tu funguje, rozprával som sa tam s ľuďmi, ako toto funguje. To je vzácna vec aj na Slovensku. Farnosti takto nefungujú. Na prednádraží to žije. Častokrát je to veľmi boľavé, ako v toho farnostiach vyzerá. Hej? Ja hovorím celkové v globále od Trnave. Takže najprv budete ďakovať Bohu 2 roky, že to tu máte, tak ako to máte, a potom bude duchovná obnova. Príde? Dobre, vďaka. Pater Leo, ja by som, nechcem to teda tým chváliť, ale píšem rado SMS-ky a veľa SMS-y a to vždy ma tak pri konci napadne, že vždy volá, čo buď ho požehnám toho človeka, alebo niečo dobre tam napíšem. No a tak pociťujem, že sa mi to tak spätne aj vracia. Nepíšem to preto, ale sa mi to tak, či v ľuďoch stretnem niekoho, že mi povie niečo pekné, alebo teda sa usmeje na mňa. Takže, či to je tak, no ja to pociťujem, že sa mi to dobro a tá láska vracia. To je fajn, robte to ďalej. Áno. To, čo ti píplo, bolo od tej pani asi. Nie? Vážne? Či nie? No, asi nie. Tak nie. Tak rýchlo napíšte. To je niekto, kto niečo odo mňa chce, neviem, ani sa nepodpísal, ani číslo nemám uložené, ale... Kto to bol? Dobre, nech sa páči ďalšie. Áno? Prosím vás pekne, Páter Leo, a ako majú túto situáciu nepožehnania riešiť deti, ktoré sú napríklad v detských domovoch? Alebo v pošte pre teba sa stáva, že dieťa hľadá po rokoch rodiča a je totálne sklamané, že ono toho rodiča chce mu odpustiť, chce ho prijať do svojho života a ten rodič je naďalej chladný a ono to dieťa tú lásku nedostane, to požehnanie nedostane, keby robilo čokoľvek. Ako to majú riešiť napríklad tie deti, to trvalé zranenie v sebe, že ten rodič sa nezmení a to požehnanie im nedá, nech by robili čokoľvek. A ako má to dieťa pomôcť tomu rodičovi, alebo ako má riešiť ten vzťah k tomuto rodičovi? Na to by som sa... Len viete, tá tragika života je práve taká, že ja sa môžem dostať presne do takéto situácie, ako hovoríte, že toho rodiča nezmením. Hej? Poznám teda jednu rodinu, ktorá dala svoje 3 deti do detského domova, potom keď boli dospelé, tak sa naspäť nasťahovali k svojim rodičom. Tí rodičia, tie deti sa starali o tých rodičov. Hej? Oni intelektuálne a nejako prakticky boli viac schopní sa pohybovať v spoločnosti ako tí rodičia, ktorí boli, a to nazvem slušne, veľmi jednoduchí. Ale jednoduchý nie len v spôsobe prístupu k deťom, ale aj veľmi chudobný a jednoduchý aj v emóciách. Hej? Ľudia veľmi ochudobnení asi svojimi rodičmi. A tu, keby ste im aj pašie spievali, tak oni vám, tí rodičia, nedokážu dať to, čo by to dieťa legitímne od nich malo dostať. Oni to skrátka nedajú, lebo to nemajú. Tak keby ste chceli, aby krokodil kikríkal, on nebude. Hej? A teraz, čo teraz s tým? Lebo ja si myslím, že to je otázka aj možno pre nás kresťanov, pretože ja som si istý, že ako to hovoril pápež František, to hovoril reholným sestrám, oni sa neurazia, však ja budem citovať pápeža, to je jeho vymysel, že reholná sestra, ktorá nemá v sebe charizmu materstva, je len starou dievkou. To povedal, nie na tom stretnutí reholníkov, ale že to platí aj pre reholníkov a pre kňazov. Ak ten kňaz nemá charizmu otcovstva a necíti sa, že je otcom a neplače a neraduje sa s tými svojimi, tak len nejakým starým otráveným mládencom. Hej. Lenže to neplatí len o reholných sestrách a kňazoch, ale vy každý, však mnohé z vás ženy, však vy máte takú charizmu materstva. Hej. Mnohí muži naozaj to s ním vyžarujú, že majú charizmu otcovstva. Možno, že keby takéto deti boli len externe súčasťou nejakej rodiny, že prídu raz za mesiac a zažijú nejaký spoločný deň, kde oni môžu dostať od tej ženy to, čo im mala dať matka, a
a od toho muža, čo im mal dať otec. Už to pôsobí uzdravujúco na nich. Hej? To spoločenstvo kresťanov, to je to, čo hovorí pápež František. My sme poľná nemocnica po boji, ktorá má liečiť zranenia ľudí v dnešnej doby a my to v sebe máme. Hej? To píše Ján Pavol II v tom liste pre ženy, že žena je povolaná k materstvu, dokonca ešte aj slobodná žena je povolaná k materstvu. Slobodná žena, ktorá v živote dieťa nemala, je povolaná k materstvu, lebo čoho sa dotkne a koho stretne, tomu má odovzdať ten materský cit. Ale to platí aj pre mužov. Aj muž, aj slobodný je povolaný k otcovstvu. Byť otcom. Dať niekomu život. Koho sa dotkne slovom, hej? Alebo koho stretne v živote. Čiže my to môžeme doplňať týmto ľuďom čiastočne, nie úplne, ale predsa len niečo lepšie ako nič. Hej? Čiže je to otázka, nie že čo majú robiť tie deti, ale čo by sme mali robiť možno my. My kresťania voči takýmto ľuďom, o ktorých vieme, že sú takto zranení. Ale to netvrdím, že to je akože riešenie problému, hej? Lebo to je veľmi zložité. Dieťa rodičovi naopak ako môže pomôcť? Keď ten otec teda nemal to treba z tej rodiny a nevie to požehnanie dať. Viete čo, nie vždy to ide. Niekedy musíme priznať, že ľudská sloboda má takú schopnosť, že povie skrátka nie a my nespravíme absolútne nič. A čo je na tom najtragickejšie, že ani Boh nespraví nič, lebo len on tú našu slobodu akceptuje. Hej. Čiže keď ten rodič nie je schopný to prijať od toho dieťaťa, asi to dieťa musí pochopiť, že jednoducho nemôže od toho rodiča očakávať niečo, čo mu nie je schopné dať, ani prijať z jeho strany, pretože to bude dlhodobo traumatizujúce pre neho, alebo bude chcieť od tých rodičov niečo, čo oni nie sú schopní mu skrátka dať. Nie sú a nikdy chudáci nebudú. Nie preto, že sú zlí, ale sú tiež zranení. A musí to hľadať, to uzdravenie niekde inde. Musí. Ja inú cestu nevidím. A hovorím, ja som to nečítal v knižke, hej, to vnímam skôr zo skúseností, z rozhovorov s ľuďmi, ktorí pracujú na rovnakom poli, mám priateľov, psychiatrov, psychológov, s ktorými sa bavíme na tieto témy. Ale na teraz inú cestu nevidím. Niekedy sa príde do bodu, kedy jednoducho to nejde. Alebo človek má na to schopnosť a kapacitu a slobodu, ktorú Boh dal, lebo si povie nie a Boh to rešpektuje. A v tom je vzácnosť a veľkosť človeka, ale aj jeho obrovská tragika. Nie všetko v živote končí dobre, hej? Ale to neznamená, že všetko nemá nejaký zmysel. Aj to, čo vyzerá momentálne zle. Lebo my nemáme takú lacnú nádej, však bude dobre, hej? No nie vždy je dobre. Ale aj keď nie je dobre, ja verím, že to má zmysel, lebo Boh v tom je. Máme nejakú otázočku? Tak už asi nie. Tak potom teda niekedy na budúce ťa tu radi uvidíme. Určite. By som ti chcel teda poďakovať za to, že si prišiel medzi nás, za tvoje hlboké slova, ktoré naozaj zasahujú. A príjmi od nás takýto malý darček, takú spomienku na tento dnešný deň, na to trojdnie, ktoré tu prebieha. Môžeme zatlieskať samozrejme, ďakujem pekne. Ja som myslel, že to je bomboniera, to je knižka na čítanie. Tak. Ale ja aj prečítam pokojne. Tak. Ďakujem.